Viete, deti, že horlivosť môže aj nemusí byť čnosť? Áno, horlivosť je ďalšia z čností, pri ktorej je dôležité, na čo ju použijeme. Môžeme sa napríklad horlivo usilovať o najlepšie známky v triede. Ale nenavádza nás takáto horlivosť niekedy aj na nečestné spôsoby? Byť horlivý je v poriadku, ak sme zapálení pre niečo dobré, ale pozor, pri veľmi veľkej snahe môžeme aj v dobrej veci napáchať skôr škody. Pochopiť nám to azda pomôže svätý Ján Bosko. Už od detstva túžil privádzať iných k Pánu Bohu. Robil to zaujímavým spôsobom. Horlivo trénoval kúzla a triky, ktorými by svojich kamarátov zaujal. Keď chceli Jánovi kamaráti vidieť, čo nové sa naučil, museli si najskôr vypočuť nedeľnú kázeň, ktorú im prerozprával. Keď sa Ján Bosko stal kňazom, rozhodol sa venovať chudobným chlapcom v Turíne. Vytvoril im oratórium, miesto, kde spoločne mohli tráviť voľný čas a dozvedieť sa viac o Pánu Bohu. Prijali medzi seba aj siroty, deti, ktoré nemali rodičov a nemali kde bývať. Učil ich práci, remeslu, láske k Bohu, spieval, hral a modlil sa s nimi. Snažil sa v chlapcoch podporovať ich dobré vlastnosti. To nie je všetko. Počas svojho života vytvoril večernú školu, remeselné dielne, internát, tlačiareň, napísal viacero kníh a učebníc, založil saleziánsku spoločnosť, rôzne katolícke časopisy, zodpovedal za stavbu dvoch kostolov a mnoho iných vecí. Jeho dielo sa stalo takým veľkým aj vďaka tomu, že si na pomoc prizýval veľa spolupracovníkov. Dodnes jestvujú horliví šíritelia posolstva Don Boska medzi nami a starajú sa o to, aby z detí vyrástli čnostní ľudia. Poznáte ich tiež?